Piliere punkových hodnôt. Vzdelanie a meno. Bankáči nie sú hovno. Vzdelanie a meno. Tomu kvalitné umenie. Vzdelanie a meno. Establishment do Dubrie. Pre zázobancov, pre armádu, pre zamestnancov sociálneho úradu. Pre tento systém, pre vlády, naša múdrosť isté demenciu prevaží. Vzdelanie a meno. Piliere punkových hodnôt. Vzdelanie a meno. Bankáči nie sú hovno. Vzdelanie a meno. Tomu kvalitné umenie. Vzdelanie a meno. Establishment do Dubrie. Pre dementov, pre výtlakov, pre prezidentov a podobných čurákov. Pre políciu, pre zločincov, pre justíciu, pre Rusov a Japoncov. Vzdelanie a meno. Piliere punkových hodnôt. Vzdelanie a meno. Bankáči nie sú hovno. Vzdelanie a meno. Tomu kvalitné umenie. Vzdelanie a meno. Establishment do Dubrie. Radosť. Pre mysliteľov, Radosť. pre macháčov, Radosť. pre ušujiteľov, pre moderných bankáčov. Radosť. Pre kasy múdrych, Radosť. pre FSA, aj ty môžeš byť kasy múdrych, stať sa členom FSA. Vzdelanie a meno. Piliere punkových hodnôt. Vzdelanie a meno. Bankáči nie sú hovno. Vzdelanie a meno. Tomu kvalitné umenie. Vzdelanie a meno. Establishment do Dubrie.